vítejte u dalšího videa. Takže dneska si jdeme zahrát Rivalsik. No, jdeme si zahrát Rivalsik. Prepačte, že som nenatáčal. Akože mňa mrzí, že akože vám poviem, že díky za 200 odberateľov. 200 odberateľov máme. OK, máme 200 odberateľov. Dáme 300. Dáme za mesiac 300 odberateľov. Tak sa odhalím. No, sa odhalím v 1000 odberateľov. Sa odhalím. Takže, tak. No, teraz si ideme pozrieť. No, akože pôjdeme hrať Rivals. Dáme si dve. No, ja som sa konečne. Tak ja som zahrať. Akože už som to asi hral. Ale si to zahrať. Takže. No, takže ideme na to. Jaj, budem ešte strihať toto video. Ten Rivals Part 2 mal 25 minút. A teraz pôjdem. Nie! Sama nie, musím dať tam. Ja nemôžu zastreliť. Ja idem zastreliť. Nemôžu zastreliť. Jaj. Prehral, to nevadí. Dobre, ideme ešte. No. Tak. Ideme. Ja som to vládol. Že keď chcete vedieť, aký mám, že jak získať to ten krozer, mám ja. Jak ho získať. Ja teraz ho nevidím, lebo mne sa to laguje. Aha. Dobra, no tak mám ruku. Nie. Pomôž. Ja dám pád. Yes. Run. Bam! Smoke granat. Bam! Smoke granat. Bam! Smoke granat. Ma pištol. Dobre ma zabili. Nevedia strieľať. Tento krozer mám teraz. Chcete mať?
nevadí, nevadí. Nevadí. No, ja som... Varnu. OK, to sa hodí. Easy, easy. Ako ruky sú veľmi dobré. Ruky sú veľmi ráro. Nie, ja som ten mohol, to bude tak ďalej. Bam! Granát. Easy. Mega. Dobre. Ja si na to nemôžem vstúpiť. To je jedno. A to... Dobre. No. No, tak to... Eri dali také... Akože... Takže... Ideme na druhú... Na druhý ten... Vieš. A... Ja akože... Ja... chcem... aby... Akože proste... Váš kanál mal 226 zhľadnutí za posledných 28 dní. Ale... Naživo mám odberateľov. 201 odberateľov. Jak je to možné? Povedzte mi. Dobre. Takže tak. No takže teraz ideme si zahrať dačo iné. Tak. Ideme si zahrať. No. Ja neviem, čo si ideme zahrať. No takže by sme mohli ukončiť toto video. Tu bude 5 lajkov. Dáme tú sériu z Rivalsu a ešte z nejakej inej hry. A to budete vy dávať. Proste mi napíšete nejakú hru do komentáru, čo si mám zahrať. Tak, čau.